Ahojte, ja vás opäť vítam na mojom YouTube kanáli Balance. Prinášam vám posledný januárový recept, ktorý bude v zdravšej, odľahčenej forme a bude to vegánsky banánový chlebík. A na jeho prípravu budeme potrebovať mandľovú múku, ovsené vločky, banány, ľanové semiačka, ktoré budú slúžiť ako náhrada vajíčka, soľ, kokosový jogurt, cukor, olej, med, kypriaci prášok, sódu bikarbónu a hrozienka. Ako prvé si pomelieme na jemno ovsené vločky. Do misky si ošúpeme banány. Pridáme ľanové semiačka, ktoré nám v tomto prípade budú slúžiť ako náhrada vajíčka. A rozmixujeme. K rozmixovaným banánom pridáme kokosový jogurt, olej, hnedý cukor a rozmixované ovsené vločky. Nakoniec do cesta preosejeme mandľovú múku. Pridáme soľ, 1 čajovú lyžičku sódy bikarbóny, jednu čajovú lyžičku kypriaceho prášku, a všetko dobre premiešame. Nakoniec už len prisypeme hrozienka alebo akékoľvek iné ovocie. Kľudne môžete pridať aj orechy podľa vašej chuti. Pripravené cesto vylejeme do formy na pečenie, vyslanej papierom na pečenie, a dáme piecť do predýratej rúry na 180 stupňov zhruba na 50 minút až hodinu. Asi 10 minút pred dopečením banánový chlebík vyberieme z rúry a potrieme medom. A takto vyzerá vegánsky banánový chlebík. Chlebík necháme poriadne vychladnúť a môžeme ho servírovať iba tak, alebo potretý vašim obľúbeným lekvárom alebo orieškovým maslom. No a to je na dnes odo mňa všetko.
Ja sa na vás teším už niekedy na budúce, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.